Pozdravujeme prievidskú basketbalovú rodinu. Opäť sme tu s majiteľom klubu BC Prievidza, pánom Jánom Millerom. Vitajte. Dobrý deň. Máme tu znova viaceré zaujímavé témy a dnes to nebude o tom A-tíme, ktorý tu preberáme zvyčajne, o tom fungovaní organizácie BC Prievidza a najmä tej mužskej zložky, ale máme tu priestor pomenovať sa ďalším dôležitým témam a to je mládežnícky basketbal nielen u nás v Prievidzi, ale celkovo aj na Slovensku. A vlastne predtým, ako ešte prejdeme konkrétne k akadémii, tak leto už tradične patrí mládežníckym reprezentáciám. Máme za sebou mládežnícke šampionáty aj u nás na Slovensku. To bol najmä ten diskutovaný a vášnivé diskusie sa vedú o turnaji kategórie U20. Ako vy hodnotíte vlastne tie letné šampionáty, lebo je o vás známe, že ste teda podporovateľom mládežníckeho basketbalu na Slovensku a záleží vám na ňom? To bol jeden z dôvodov, prečo som vstúpil do BC Prievidza. To bol záujem pomôcť slovenskému basketbalu a ja som si v mužskom basketbale definoval cieľ do 12 rokov sa kvalifikovať na vrcholné podujatie, to znamená majstrovstvá Európy, kde od vzniku samostatnosti sme sa ešte nekvalifikovali. V basketbale vo svete ako druhom najpopulárnejšom svetovom športe je extrémna konkurencia a vy sa môžete zlepšovať, ale keď okolie sa zlepšuje rýchlejšie, tak vlastne vy neustále strácate. Takže cez ten klubový basketbal a cez mládežnícke reprezentácie mojou snahou je tomu pomôcť čo najviac, ako len môžem. A myslím si, že postupne vidíme nejaký posun, ale stále sme len na začiatku a máme nesmierne množstvo práce pred sebou. Najmä ten turnaj kategórie U20, ktorý sa konal na Slovensku, vyvolal vášnivé diskusie o výsledkoch, kde sa samozrejme často rieši o tom, či je tam nejaký konkrétny vinník. Ako to vy analyzujete? Máme tam riešiť vlastne, kto môže za tie výsledky, hľadať tam nejakú konkrétnu osobu, alebo sa tu bavíme skôr o systémových problémoch? Viete, kiež by to tak bolo, že označíme jedného vinníka, čo v mojej mentalite je absolútne nepripustné. Ja sa s tým neviem stotožniť, mať nejakú victim mentality, to znamená, že hodiť sa do pozície obete a začať hneď obviňovať. To robia lúzri. Obviňovanie, sťažovanie sa, vyhováranie, to robia lúzri. A my, čo musíme urobiť, je komplexné prevzatie zodpovednosti. A keby to bolo tak, že vyhodíme maséra a zrazu postupíme do Ačka, vyhodíme trénera a zrazu vieme porážať Francúzska, vyhodíme neviem koho, nahradíme, a to sú také tie jednoduché, ľúbivé opatrenia, tak zregulujme, dáme maximálne jedného importa a ak si myslíme, že nám to pomôže, kde napríklad týmto spôsobom v Maďarsku úplne zabili ligu a to sa im postupne časom prejaví, pretože súčasnosť je výsledkom minulosti. A to, čo urobíte dnes, vám prinesie výsledky až v budúcnosti. A to je podstatné si uvedomiť. A výsledky vo všeobecnosti, nielen mládežníckych kategórií, basketbale, vo všeobecnosti športu, keď sa pozriete na tú problematiku, problémom čelia hokejisti, problémom čelia futbalisti, problémom čelia všetky športy. A to znamená, že keď sa na to pozriete komplexne, tak mi to trošku pripomína príbeh, keď kedysi ja som tak ako hobby hrával tenis. A na tenis som si zavolal bývalého tenistu, kde teda chcel som nejakú lekciu od neho, nejaký feedback a párkrát som podal a hovorím, že potreboval by som zlepšiť podanie a úspešnosť prvého podania. Čo by si mi ako zlepšil, zmenil, spravil inak? A on si tak povzdychol, že mám začať od členkov. Tak nejak by sme mohli začať, čo sa týka komplexných problémov nie len teda mládežníckeho basketbalu na Slovensku, ale komplexne športu. Ak sa nemýlim, tak aj tie výsledky v rámci U20, alebo celkovo tie zápasy ste určite sledovali. Boli tu potom aj šampionáty U18, U16. Čo konkrétne boli za vás také tie najsilnejšie poznatky, ktoré ste si z tej konfrontácie týchto slovenských výberov odniesli? Ja sa vrátim k tým komplexným problémom systémovým, že vy keď na Slovensku dosiahnete nejaký úspech v športe, väčšinou je to v individuálnom športe, čo nie je výsledok systému, je to výsledok takzvaného, v športe sa to volá klanu. To znamená, obvykle je to tá rodina najbližšia. Hej? A dnes oslavujeme titul majsterky Európy v atletike zapletalovej, ale ona nie je produkt slovenskej atletiky. Viete, chudierka na Slovensku nemá nikde trénovať. To znamená, ak sa nemýlim, tak myslím, že má holandského trénera, trénuje v Belgicku, alebo naopak má belgického trénera, trénuje v Holandsku.
A takisto sú to hokejisti typu, ja neviem, Slávkovský, Dvorský, to nie je produkt slovenského hokeja. To je produkt zanietených rodičov a zahraničných akadémií. Takže keď chceme byť úspešní v kolektívnom športe, vy musíte mať funkčný systém. Pán Sudek vždy hovorí, keď sa spolu stretneme, že kým si tento štát neuvedomí, že šport je priorita, dovtedy máme problém. Súhlasím. Otázka je, kto je to ten štát. Lebo my to veľmi často abstrahujeme, ale kto je to štát? Veď my máme parlamentnú demokraciu. To znamená, na konci dňa zodpovedný je volič. Veď ja ako volič si volím svojho zástupcu, či už je to v komunálnych voľbách, alebo je to v parlamentných voľbách, ktorý vlastne ma zastupuje. A potom tu máme významnú časť voličov, ktorí povedia, oni sa o politiku nezaujímajú. No, myslím, že Platón povedal, že ak sa nebudete zaujímať o veci verejné, budú vám vládnuť tí najhorší z vás. Nehovoriac o tom, že keď niekto povie, ja sa nezaujímam o politiku, keď pustíte vodovod alebo kohútik a tečie voda, aj to je politika. To všetko je politika. A tvrdiť, že politika a šport sa nemajú spájať, je rídzy nezmysel, pretože ako vznikol šport? V starovekom Grécku vznikol šport ako náhrada za boj. Aby sa mestské štáty medzi sebou nezabíjali, tak vlastne prvé športy boli práve bojové disciplíny, to znamená hodoštepom, lukostrelba, box, zápasenie, vozataje, hotdiskom a tak ďalej. To sú bojové disciplíny, kde vlastne takisto gladiatorské školy, oni vlastne súťažili medzi sebou a samozrejme, že to bola propagácia politická. Komunisti to potom upgradeli na propagandu, ale šport a politika boli vždy prepojené. Je to jedna z najlepších reklám pre danú krajinu. Neexistuje pre Norsko lepšia reklama ako Erling Haaland. Neexistuje pre Portugalsko lepšia reklama ako je Ronaldo. Neexistuje pre Slovinsko lepšia reklama ako je Luka Dončič. To znamená, že ono sa to prepája. A teraz skúsme k tej politike. Keď si povieme, že dobre, tak ja som volič, tak koho by som mal voliť? No a to je tá pointa, že vlastne v prvom rade netreba hľadať niečo ako obľúbený politik. Obľúbený politik je ako obľúbená choroba. To ja nemám hľadať. Rovnako tak nemám hľadať dôveryhodného politika. A priori ja mám politikovi nedôverovať, pretože pracuje s verejnými zdrojmi a ja ho mám kontrolovať. To znamená, koho mám voliť, je politik, ktorý má byť užitočný. Politik má byť užitočný svojim voličom. A tým pádom vlastne ja si mám prečítať program a mám sa pozrieť na to, kto, ak mojou preferenciou a prioritou je šport, tak kto reálne ten šport má podporiť. To znamená, že keby som sa rozhodoval, ak chcem 13. dôchodok, tak ja viem presne, koho voliť. Ak chcem zmenu trestných kódexov, tak ja viem presne, koho voliť. Ak chcem chaos, srdcervúce tlačovky a riadenie štátu cez Facebook, ja viem presne, koho voliť. Ale ja sa priznám, že ak chcem koncepčné, systematické podporovanie športu, ja dnes neviem, koho voliť. A to je fakt. To znamená, že my veľmi často máme tendenciu preceňovať sami seba a podceňovať tých ostatných, pritom netušíme, akým spôsobom v tej danej krajine sa podporuje šport, čo tam oni robia, na čom pracujú, aké majú systémy, akých majú odborníkov. My to tu lepíme na kolene, väčšina sú dobrovoľníci a ja budem veľmi kritický napríklad voči Prievidskej akadémii, že podľa výsledkov je to druhá najlepšia akadémia na Slovensku a pritom zlyhávame po športovej stránke, zlyhávame po manažerskej stránke, zlyhávame po ekonomickej stránke. To je jedno zlyhanie za druhým a my tu chceme porážať Švédska. Dám jeden príklad. A reprezentácia v predkvalifikácii porazila Kosovo v Spišskej Novej Vsi. My sme boli veľmi pyšní Prievidžania, pretože tam bola veľmi silná prievidská stopa. O zápase rozhodol na konci Dalibor Hlivák. A teraz tie skeptické pohľady niektorých ľudí, že no čo sa tu radujete, čo, však ste porazili nejakú Narniu a neviem čo. Poprvé, čo by za to futbalisti dali, keby sa im podarilo poraziť takúto Narniu v kvalifikácii na majstrovstvá sveta, pretože dostali sme od Kosova 4 banány a zamávali albánskymi vlajkami a išli domov. Takže to je ad 1. Ad 2. Ľudia nemajú predstavu, ako funguje podpora športu v Kosove a ako funguje ekonomická podpora športu v Kosove. Kosovské basketbalové týmy netreba zabúdať, že je to bývalý Balkán, to znamená pre nich basketbal je vysoká priorita. A kosovské týmy typu Baškimi, Priština a tak ďalej, to sú týmy, ktoré pravidelne hrávajú európske poháre FIBA, majú ďaleko väčšie rozpočty, ako máme my. A len pre zaujímavosť poviem, že Trey Thomas, ktorý u nás bral 3000 mesačne, dnes berie v Kosove 9.
To je úplne iný príbeh. Zoberme si len to, čo málo kto vie, že ja dnes mám možnosť na Slovensku 2% zo svojich daní poslať do občianskeho združenia BC Prievidza Akadémia. A v Kosove ja dám tej istej akadémii a môžem až 30% z daní dať do športového klubu. Inými slovami, ak moja daň je vypočítaná 100 000 eur, tak vlastne na Slovensku ja môžem dať do toho klubu 2 000 eur, ale v Kosove 30 000 eur. A v Maďarsku dokonca máte super odpočet, kde môžem až 80 000 eur za určitých okolností vlastne dať do toho športového klubu. Viete si predstaviť, čo by, aký rozpočet mala Prievidza a Prievidzká akadémia, keby ja som mohol zo svojich daní dať 30% nie do štátneho rozpočtu, ale konkrétne do basketbalového klubu? Akých odborníkov by sme si mohli dovoliť? Aké systémy zaviesť? Aké koncepcie? A tak ďalej, a tak ďalej. To znamená, že tieto podceňovania napríklad toho, čo my žijeme stále v histórii, kde, ja neviem, pán Rehák ako tréner, keď išiel s Interom Bratislava hrať pohár niekde do Škandinávie, do Fínska, tak si robili srandu, že týchto skokanov na lyžach ideme naučiť hrať basketbal. Za posledných 20 rokov, čo urobil pobaltské krajiny, čo urobili Škandinávci. Ja som bol teraz pozrieť v Trente na U18 a tam všetci tí Trinkieri a taký scout Oklahoma, a taký scout Houstonu a agenti a Global Development, všetci majú obrovský rešpekt voči škandinávskym krajinám, čo urobili v basketbale za posledných 20 rokov. Vedeli by ste pomenovať práve možno tieto škandinávské modely, alebo ako ste spomínali, že my sa tu porovnávame so zahraničím, kde sú tie systémy nastavené inak, že čo by mala byť pre nás inšpirácia, ktorý model je podľa vás taký ideálny príklad, ktorým smerom by sme sa aj na Slovensku mali uberať? Je to úplne jedno. Či vy vezmete model Poľska, alebo vezmete model Slovinska, kde pre nás je kľúčové, aby sme sa porovnávali s tými malými krajinami, pretože my sme hrali veľmi dôležitý zápas v U18 proti Francúzsku. 4 minúty do konca sme viedli o bod. To by bola senzácia. Už len z jedného jediného dôvodu. Na Slovensku máme registrovaných niečo viac ako 4 000 hráčov. Francúzi majú registrovaných viac ako 700 000 hráčov. To je noc za deň. Hej? To nemôžete porovnávať. Ale Estónci majú 1,2 milióna obyvateľov. Lotyši majú 1,8 milióna obyvateľov. Litovci majú 2,8 milióna obyvateľov. Slovinci tiež nemajú ani 3 milióny obyvateľov. To sú krajiny, s ktorými my sa môžeme porovnávať. Montenegro má 600 000 obyvateľov, to je Bratislava s Trnavou. A sú účastníci pravidelných majstrovstiev Európy, majstrovstiev sveta. Tam sa potrebujeme porovnávať. Ale začníme od financovania toho športu a od priorít. Na Slovensku bolo od vzniku samostatnej republiky 14 rôznych vlád. Tieto vlády majú programové vyhlásenie vlády, kde rozsah týchto programových vyhlásení niekde v rozmedzi medzi 120 až 150 stranami. Aktuálna vláda má 88 stranové programové vyhlásenie vlády. Je to jeden z najmenších a najkratších programových vyhlásení. Kratšie už má len Mečiar. Jeho vláda mala 50 strán. A viete, koľkými vetami v priemere je obsiahnutý šport vo všetkých 14 vládach, čo sa týka programového vyhlásenia vlády? V priemere 8 viet. 8 viet. Slovinci majú šport pod ministerstvom hospodárstva a tí majú vo svojich, oni to nazývajú inak ten dokument, a je to taký koaličný materiál, ale vlastne je 4 až 5 kapitol samostatných. Kde napríklad Slovinci to majú pod ministerstvom hospodárstva, pretože sú presvedčení o tom, že im významným spôsobom podpora organizovaného súťažného športu vplýva do budúcna na ekonomiku. Vysvetlím ako. A oni to dokonca majú prepočítané, že 1 euro z verejných zdrojov investované do športu im prinesie v budúcnosti 3 až 3,5 eura v ekonomike navyše. A okrem toho, že teda je to úžasný reklamný artikel pre krajinu, zvyšovanie cestovného ruchu a tak ďalej a tak ďalej. Vy keď dnes v Spojených štátoch začnete hrať basketbal, máte 0,007% šancu, že si zahráte NBA. Takto je to vypočítané. Zároveň ale treba povedať, že 95% CEOs, to znamená generálnych riaditeľov, organizácií alebo firiem Fortune 500, to znamená 500 najbohatších firiem v Spojených štátoch, hrali súťažný šport. To znamená, že ten šport vás naučí morálno-vôľové vlastnosti a dá vám skily, ktoré sa v rodine ani v škole nenaučíte. Inými slovami, šport, organizovaný súťažný šport vás učí
podmienkam a pravidlám úspechu. A vy keď chcete dosiahnuť úspech, jednoducho vy sa to učíte práve v tom športe. V Nórsku napríklad, ktorá je zhruba počtom obyvateľov rovnaká krajina ako je Slovensko, a teraz ju všetci obdivujú, pretože na zimných olympijských hrách Nóri mali viac medailí ako Spojené štáty. A teraz zistujú, čím to je. A tých dôvodov je veľké množstvo. Napríklad v športových krúžkoch do 14. až 15. roku veku to dieťa sa nešpecializuje, ale objavuje. Oni s ním skúsia približne 50 rôznych športov. Od hádzanej, futbalu, basketbalu, cez hod oštepom, atletiku, biatlon, skoky na lyžiach. Oni s ním skúšajú všetko možné. Oni mu vytvárajú lásku k pohybu, lásku k organizovanému športu. A následne od 15. roku veku ho špecializujú. A veľkou podmienkou je v bohatom Nórsku maximálny výdavok rodiča na dieťa v športovej organizácii je 30 eur mesačne. Maximálne. U nás takmer 100% výdavkov spojených so športom u nás financujú rodičia. A už tu poviem taký detail, že na konferencii SBA poslednej bol príspevok jedného kolegu, ktorý hovorí, že veď také rozdiely medzi nami a Čechmi nie sú. Prečo sme my takí slabí? No sú obrovské. Sú obrovské, to znamená, kolega nezná mapu, nepozná pomery, pretože Centrum talentovanej mládeže v Českej republike v basketbale má v priemere niekde medzi 120 až 160 tisíc eurami ročný rozpočet, čo u nás 95% organizácií sa tam ani nedostane. Hej. Takže keď sa vrátim k Nórsku, tak oni ho tam začínajú špecializovať až podstatne neskôr. A u nás tá špecializácia nastáva príliš zavčasu, to je ad 1. A v Nórsku okolo 14. 15. roku veku viac ako 70% detí športuje. Tým pádom väčšina populácie sa učí princípom úspechu. Učí sa, že nič nie je zadarmo, že bez práce nie sú koláče, že sa musíš naučiť prekonávať prekážky, že máš niekde nejakého súpera, učíš sa súťažiť, učíš sa prekonávať sám seba, učíš sa disciplíne. Hej. Motivácia je pre amatérov, profesionáli potrebujú disciplínu. Disciplína, ktorá vlastne vzniká opakovaním činností. A nenadarmo Gréci vychovávali chlapcov v kalokagatii, to znamená v rozvoji tela i ducha, pretože bez rozvoja tela ty nebudeš mať zdravého ani toho ducha. A u nás vo veku niekde okolo 14-15 rokov športuje menej ako 30% detí. Dokonca podľa prieskumu 37% dospelej populácie odmieta financovať z verejných zdrojov šport. Nechcú, aby ich dane boli používané na šport. V takejto krajine žijeme a ja hovorím, a my chceme porážať Švédsko? Haló. Keď sa ešte spätne vrátime aj k tým konkrétnym šampionátom, trošku sme to teda prebrali, U20, U18, U16, Vraveli sme o tom, že výsledky teda nie sú to hlavné hodnotiace kritérium, ale čo vám teda ukázali výkony týchto reprezentácií v lete? No, výsledky nie sú hodnotiacím kritériom. Samozrejme, že na konci dňa, keď hráte majstrovstvá Európy, takéto vrcholné podujatie, tak ide o výsledok. Ale z hľadiska procesu vy sa nesmiete nechať distraktovať tým výsledkom, lebo U20 to bol neúspech. OK. A všetci čakali, že príprava s Golianom, že by sme mohli možno postúpiť. Na druhú stranu si ale treba povedať, že 2006 nie sú úplne najlepší ročník na Slovensku, to je ad 1. Ad 2, že v momente, keď sa zranil Golian, tak jednoducho, zoberte si prípravný zápas proti Estónsku, sme vyhrali o 40. S tým istým Estónskom bez Goliana sme hrali na majstrovstvách Európy v Bratislave a tam, čo sa tam sácali tí chlapci a nechali sa vyprovokovať, nakoniec prehrali, myslím, o bod. Až takto kruté to je. To znamená, že áno, tak to je, že vlastne bez jedného hráča, ktorý napríklad, keby hral Golian, tak zároveň úplne iný hráč by bol Stanko, ktorý jednoducho by tam z toho rohu tých 50% trojok trafil, kde ale on pri jeho fyziológii nemôže sa tam mlátiť, on nemôže ani nechcel, lebo vlastne tam ten softness je nielen fyzický, ale mentálny, to znamená, že on sa tam nevie a nechce pobiť a bude musieť ešte nabrať svalovej hmoty. Ale skúsme inak. Mňa fascinuje to hľadanie jednoduchých skratkovitých riešení. To znamená, na vine je tréner Odriozola, vyhoďme ho. OK. Ja som presvedčený o tom, že keby tam bol Steve Kerr, tak s touto partičkou nič nezahrá.
A nemyslím to zle, veď to sú super chalani, jednoducho my lepších nemáme. To je to najlepšie, čo máme. My lepších nemáme. Ale prečo chcem povedať, že teraz na vine je regulácia v lige. Hej, keby vlastne sme to komplet regulovali a maximálne môžete mať jedného importa alebo bez importov, tak tí chlapci by v lige hrali a tak ďalej. Matúš Hronský má rekord zapísaný v tom, že za Prievidzu hral v nejakom veku 15 rokov, čosi mesiacov, menej ako 16 rokov. Tono Gavel, ten hral ako mladý. Hej? Dokonca sa k tomu vyjadroval, keď dostal otázku, že áno, že jemu to veľmi pomohlo a vlastne, viete, poviem to takto. Tono Gavel povedal, že už je dlho mimo slovenskej reality a v reálie, že vlastne už ako je mimo toho a tam mal šancu skončiť. Nie, on pokračoval v tom, že teda slovenské týmy by mali viac dávať šancu mladým hráčom, tak ako dostal on. Poprvé, keď chcel dosiahnuť výsledky s Bambergom, treba sa pozrieť, koľko mladých Nemcov rozvíjal. To je ad 1. Ad 2 si treba povedať, Tono Gavel alebo Matúš Hronský sa stali dobrými hráčmi, pretože dostali šancu v najvyššej súťaži, alebo dostali šancu v najvyššej súťaži, pretože už dobrí boli a len ich to akcelerovalo. To je pointa, že vlastne, keby to bolo také jednoduché, tak naženieme našu akadémiu na palubovku, dostaneme, odlučenca od svitu o 70, ale ich to zlepší a máme budúcich reprezentantov a zrazu začneme porážať Francúzska, Španielska, neviem čo. To tak nie je. To znamená, že ono práve naopak, veď ja si myslím, že významná časť tých mladých hráčov akože dostáva ten priestor, alebo čo, Náhlik nedostal priestor v Nitre? Len je to potom o tom, že čo do toho dá ten hráč. Ja dám príklad s Hričom. Nebudem sa vyjadrovať k ostatným, ale dám príklad s Hričom. Tu je krásne vidno, ako Prievická akadémia zlyhala, kde teda podľa medailí my sme druhý najlepší a my sme nedokázali dodať dostatočné množstvo kvalitných hráčov do reprezentácií. My sme dodali Hriča, ktorý bol mimochodom prvýkrát v reprezentácii, zaujal trénera Odriozolu na základe finálového turnaja U20, kde aj ja osobne som Hriča pochválil, že teda hral dobre, prevzal úlohu lídra, bránil, čo nie je niečo navyše, to je povinnosť. A to keď sa pozriete na slovenské mládežnícke palubovky, tak tam vidíte, že 90% tímov nebráni alebo bráni zle. A tým pádom my nemáme šancu na európskej konfrontácii. To vidíme aj u mužov, že proti Angole v momente, keď reprezentačný rozohrávač má vyniesť loptu a trošku sa pritlačí, tak nie je schopný vyniesť loptu za polku. Jednoducho to vidíte, že vlastne u nás sa to nemá kde naučiť, pretože to nikto nebráni. Pretože tu hráme 40 systémov zón a vždycky tí mladíčkí tréneri, ak sú chytrí, tak sa to snažia oklamať, ošuliť nejak, hej, že vlastne tam ho dám do nejakej zóny, tam ho dám do nejakej, to mi vysvetlili v Košiciach pán Galabíška, že to nie je odstúpená osobná obrana, to je gap, hej. No len potom ja dám jeden príklad, keď pán Wimmer hral s U16 vianočný turnaj proti Poľsku, kde všetci Poliaci mali nad 2 metre a úspešnosť trojok 50%, tak s tým jeho gapom vlastne my nemáme šancu uspieť, pretože v momente, keď ten hráč len trošku ustúpi zo silnej strany, tak vyletí trojka a my sme ten zápas prehrali o 50. Zároveň nemáte dostatočné množstvo tých hráčov, ktorí sú schopní a ochotní mať ten zadok na zemi a penu na ústach a brániť. To znamená, darmo má penu na ústach Gregor, darmo má penu na ústach Randuška a bránia, keď už tretí v poradí neubráni stoličku a stane sa vlastne cieľom, pretože ten super vás vyskautuje, on presne vie, ktorý hráč neubráni, ktorý doslova sprevádza, ako Gardeda má sprevádza toho hráča do koša. Keď nebráni jeden, automaticky to vyzerá, že nebráni nikto. A ja sa dotknem toho, že to bol jediný zástupca prievického basketbalu, to bol Hričo. A ja som to povedal Hričovi, ja to nemyslím zle, ale Hričo tam hral nie preto, že je najlepší. Hričo tam hral preto, že je jediný. To je pointa. A nepripisujme si zásluhy za Kokavca Ivanka, pretože to sú odchovanci basketbalu vo svite a s nimi tam pracoval Nikola Maslarevič. Nepripisujme si zásluhy za Semenkára, pretože to je odchovanec Topolčian. To znamená, že čo my sme v Prievidzi urobili na to, aby sme pomohli reprezentáciám. A čo sa týka Hriča, tak tu dám konkrétny príklad, kde som si ho posadil a dal som mu spätnú väzbu na U20. Zo všetkých 4 ballhandlerov mne osobne vadil najmenej.
Ale neznamená, že som bol nadšený, pretože tam sa ukazuje to, že on významne zlepšil individuálne činnosti jednotlivca, ale je zlý decision making. A Hričo je nízky. To znamená, že raz, keď si nízky, musíš byť delo. Delo v obrane, delo v útoku, v decision makingu, v organizovaní hry a proste 50% na úspešnosť strelby. To znamená, on vnikol, vytvoril chaos, všetko dobré, ale ten decision making je zlý proste, alebo je nedostatočný, je tam ten jeden dribbling navyše a potom buď tá lopta ide súperovi, alebo 3 metre nad hlavu spoluhráča a podobne. A ja som sa rozhodol, že Hriča ešte podpíšeme a chceme ho ďalej rozvíjať, ale povedal som aj ďalšiu vec a to je, že minulý rok si povedal, že vlastne chceš tomu basketbalu dať všetko. OK, len aby to nedopadlo tak, že dal som všetko, menej už sa nedalo. Hej? To je pointa, že ja prídem na tréning a teraz je nemysliteľné, aby keď príde majiteľ klubu na tréning, tak vlastne hráč jeho kalibru, ktorý vlastne dostáva šancu a rozvoj, tak keď bežali Suicides, bežali Pyramidy, tak mal James Bishop tempo. James Bishop bol známy tým, že vlastne sa nešiel pretrhnúť v tréningu, preto Faro Ali Hodžiš si mal veľmi často konflikt, kde povedal, prečo nebrániš? A povedal, však sme v tréningu, čo? Aj na tréningu budeš brániť, a išiel po ňom. To je dôvod, prečo James Bishop skončil v 2. gréckej lige. Že som sa rozprával s niekoľkými gréckymi agentami, ktorí mi povedali, jeho útok je na 1. grécku ligu bez pochyby. Jeho obrana je otázne, či je na 3. grécku ligu. A v momente, keď tá obrana je a snaha, ten hustle, je vlastne nevyhnutnosť, to je povinná výbava. A ty tu beháš tempo James Bishop, máš takú ruku, že to trafíš z loga, lebo James Bishop to trafil z loga, ty nie. Takže vlastne ja na tvojom mieste by som, keď tam mám majiteľa, ktorý rozhoduje o mojom kontrakte, tak podo mnou horí palubovka. To je prístup, ktorý vy očakávate. Keď Minaroviek išiel do Stella Azzurri do Ríma, tí chlapci možno neboli talentovanejší, nemali lepšie telo, ale tá obrovská konkurencia, ktorá tam je, tam si idú po krku všetci a tam horí palubovka pod každým jedným. Lenže my tu ofukujeme v každého hráča niekde v nejakom klube, lebo moja otázka nie je, že čo robil španielský tréner, čo robil černohorský tréner, čo robil americký tréner v reprezentáciách. Moja otázka je, čo robia slovenskí tréneri v slovenských kluboch. Keď my dovolíme hráčom nebrániť, preto on dá 20-30 bodov. Lenže bude schopný prijať rolu v reprezentácii, pretože nie každý tam príde s tým, že má 20-30 bodov dať. To je to isté, čo som povedal Kokavcovi alebo Ivankovi. Chlapci, vy ste tam išli s nejakými úlohami. Ivanko, ty sedíš na lavičke, máš výšku lobotku. Hej. To znamená, že keď tréner Rakočevič sa pozrie na lavičku, tak on nehľadá najlepšieho hráča, on nehľadá najvyššieho hráča, on hľadá riešenie svojho problému. A teraz riešenie problému, ktorý ty si mal vyriešiť, bolo podržať loptu, vyviesť loptu za polovicu, organizovať hru, upokojiť hru, dať dobrú prihrávku a ubrániť. To sú tvoje úlohy. Ty prídeš na palubovku, si tam 2 sekundy a ty v momente vypáliš jak Jesse James a teraz sa tvárime, že to je v poriadku. A ty si ako prišiel na to, že ty si teraz na palubovke preto, aby si tam dal 40 bodov? To tak nie je. Kokavec nevedel ubrániť jediného hráča. To už bol 6. hráč vlastne v poradí, kde jediný, kto bol schopný ubrániť protivníkov, boli hráči Interu. Kde vlastne ja položím hypotetickú otázku. Ak by pred 10 rokmi pán Ondruš nepresvedčil pána Vimera, aby robil mládežnícky basketbal, kto by dnes v tých mládežníckych reprezentáciách hral? A ako by to vyzeralo? Veď akože my tu stále ako ofukujeme a ochraňujeme hráčov, lebo on síce nevie driblovať ľavou rukou, polovica chlapcov v U20 nevie driblovať ľavou rukou, tretina z nich možno do 2 rokov už ani basketbal nebude hrať, ale na vine sú kluby, lebo im nedajú šancu. Na vine je tréner Odriozola. Mňa fascinuje vlastne to hodnotenie ACBčkového trénera. To ma fascinuje. Pointa, ktorá je, som videl takú televíznu show, kde sa herci vyjadrovali a speváci sa vyjadrovali k Madone. A tak ako s údivom to sledoval Maroš Kramár a hovorí, počkajte, aby sme si ako vysvetlili. My tu tie lokálne hviezdičky, o ktorých v Dieri a v Kice už nikto nevie, sa tu ideme vyjadrovať k svetovej ikone popu. A to je niečo podobné na Slovensku, že my, nebasketbalová krajina, kde sme radi, že vôbec niekto nám ten basketbal hrá a my máme obrovské množstvo práce pred sebou, my máme odvahu a ambíciu hodnotiť španielského trénera, lebo boli také hlasy, že je treba vyhodiť trénera. No a moja otázka je, súhlasím, ale ktorého, lebo v hľadisku ich bolo asi 5.
ktorí mali nutkavú potrebu sa k tomu vyjadrovať, kde tí chlapci akože očným kontaktom sledovali toho svojho pomyselného trénera, čo je absolútne nepripustné. To tak nemôže byť. A nám sústavne niečo vadí. V U20 nám vadilo, že Odriozola má španielský prístup a nekričí po nich. V U16 nám vadí, že Rick Brooks po nich kričí. Nám sústavne niečo vadí, miesto toho, aby sme sa sústredili na to, čo môžeme zmeniť, zlepšiť, spraviť inak. A to je práca v akadémiách. A ja som to mal v Prievidzi. To je jedna výhovorka za druhou. To je proste hľadanie vinníkov, to je vyhováranie sa. Grécky tréner sa mi vyhováral na rozhodcov. On z U18 prehrá s Bčkom Interu, nedá 40 trestných hodov, ale on sa bude vyhovárať na rozhodcov a ešte príde s konšpiráciou, že rozhodcovia sú spiknutí proti Prievidzi a je to evidentné aj v mládeži, aj v mužoch. A to mne stačilo, to ja som sa spýtal, počúvaj ma, nemal by som kúpiť alobalové čiapky do celej Prievidze? A tým pádom sme si nemali čo povedať. On nemôže mi tu tvoriť victim mentality, kde dokonca on akože odborne, OK, položil by život v basketbale, proste tam bol od rána do večera v telocvični, ale potom si on vytváral všelijakých spojencov, kde tréner napríklad nemôže byť ani priateľ s hráčmi. On sa môže chovať priateľsky, ale nemôže byť priateľ. A on si vytváral spojencov a zároveň si vytváral nepriateľov a to už bolo komplikované. A naša, ja neviem, U18 alebo predtým U17 prehra na Karlovke. A moja otázka je, ako môžeš prehrať na Karlovke? Karlovka dávala 60 bodov, z toho Pukančík dával 40 bodov. Pukančík išiel do Interu. To znamená, Karlovka je vykuchaná a ty prehráš na Karlovke to, co sa ti ako podarilo. No vieš, oni tam majú zlú palubovku, tam sa zle dribluje, to sa neodráža lopta. Čo to má byť? No tak nedribluj, tak hrajte bez driblingu. A to sa len tebe odráža zle, Karlovke sa to neodráža zle. Čo sú toto za výhovorky? Buď sú to rozhodcovia, alebo je to Karlovka, alebo moja otázka je, že identita slovenského basketbalu. Všetci ten materiál majú. Bod 1 obrana. Článok 1 neustále vytváranie tlaku na hráča s loptou. Vy keď nevytvárate ten tlak na hráča s loptou, ten protihráč sa to nemá kde naučiť a naopak on sa to nemá kde naučiť hrať. Prídem na zápas, pýtam sa trénera, prečo nevytváraš tlak na hráča s loptou? No však vytváram, ale nevysvetľuj mi, že vytváraš, sa pozri, tvoj hráč je 3 metre od hráča s loptou, to není vytváranie tlaku. No vieš, on by ho obišiel. Ale tak ho nechaj. Prečo naháňaš výsledok? Veď akože priorita je rozvoj toho hráča. Veď ho nechaj, tak ho obíde raz, obíde ho dvakrát, ale už tretíkrát si dá pozor. A ako to inak chceme naučiť? Veď ten zápas, a čím kvalitnejší super, tým viac nám ukáže to, čo potrebujeme zlepšiť. To, kde zlyhávame. Proti slabému súperovi je každý majster sveta, proti slabému súperovi každý vyzerá ako Michael Jordan. Alebo to sú také, pre mňa nepochopiteľné to nevyžadovanie. A toto som povedal Petrovi Tordovi, a v tomto s ním nesúhlasím, kde vlastne ja som povedal, že mám veľký problém s významnou časťou slovenských trénerov, pretože nevyžadujú dostatočne. A on povedal, no oni by aj vyžadovali, ale nebudú to robiť za 1500 eur. Nesúhlasím. A to nie je otázka príjmu, to je otázka povahy. Ja budem vyžadovať aj zadarmo, pretože to je moja povaha. A vyžadujem to od seba, vyžadujem to od tých hráčov. A to nie je o tom, že do 1500 nevyžadujem a od 2500 už budem vyžadovať. To tak nie je. A to vyžadovanie je v detailoch. Keď niečo má robiť to dieťa ľavou rukou a robí to pravou rukou, ty ako tréner to nevidíš? Keď on má brániť alebo má ísť šprintom do útoku, a toto tiež ďalšia vec, hej, že máme vysokého talentovaného chlapca, ale proste je lenivý. Normálne je lenivý. A tam, kde má šprintovať, tak on ide poklusom alebo krokom. Prečo tvoj hráč nešprintuje do útoku? Prečo nešprintuje do obrany? Odpoveď trénera? Vieš, keď on je a prečo mu to dovolíš? Prečo mu to dovolíš? Pretože na konci dňa, ak mu to dovolíš, tak kto je ten potom ty si ten to tak nemá byť. Ty mu to nemáš dovoliť. To znamená, moja otázka je, ty to nevidíš? Pretože to je potom problém, keď to nevidíš, to potom nemôžeš robiť trénera. A ak to vidíš, to ti nevadí? To ti nevadí, že on to má robiť inak a ty ho neopravíš? Raz som takto prišiel na tréning a teraz tí mladínsky tréneri s nimi robili floatre. Oni to robili tí chlapci technicky zle. Ale žiaden chlapec to nechce robiť zle na tom tréningu. Veď on sa to chce naučiť dobre. A na čo potom platíme tých trénerov, keď oni sa na to pozerajú a na konci dňa akože v podstate berieš peniaze za prítomnosť? Za prácu by si chcel ešte navyše provízie? To je stav, ktorý je, ja budem veľmi kritický a najprv si vyriešime tieto veci v Prievidzi. Zlyhávame v náboroch, zlyhávame v rozvoji. My máme problém s výškou. My máme pravidelne nízke tímy, ale prečo sú nízke tímy? To je takisto chyba v Prievidzi, kde vlastne ja mám napozerané, že kde U10, U11, U12, pozerám ich v rozcvičke tie tímy a hovorím, fí,
my máme zaujímavé typy, somatotypy, vysoký, pevný, hej. Samozrejme, tí vysokí, zhruba do nejakého 15. 16. veku sú klamzy. Oni sú takí akože ťarbaví. On vyrastie za leto 7, 8, 10 cm, on sa v podstate učí behať na novo. Oni sú také, hej, že vy nemôžete porovnávať rýchlosť napríklad, výbušnosť alebo zmenu smeru rozohrávača a pivota. Nemôžete porovnávať Hliváka s Marošom Zelizňákom. To nejde. No ale dobré, a potom akože keď my ho zabijeme, toho Zelizňáka v mladenickej kategórii, tak potom Hlívák nám bude doskakovať. Hlívák sa nám bude mlátiť pod košom s tými 120-130 kilovými chlapmi, to čo bolo vidno proti Angole. A to je presne ono, že vy pozeráte u 11 Desinu a zrazu ide zápas a tí veľkí chlapci si sadnú na lavičku, tam sú ohryzajú nechty a hrajú tí bojovníci do vysokej trávy, pretože logicky tí maličky sú atletickejší, sú koordinovanejší a jednoducho v momente, keď do U14 lepšie zvládate atletiku, tak vlastne dominujete. No a keď vám ide o výsledok, tak vy tých veľkých necháte na lavičke. A tým ich zabíjate ten potenciál. Dokonca ja som si vytvoril až také uvedomenie, že rodič, ktorý vie, že jeho dieťa bude mať na 2 metre, pretože to sa dá vypočítať, to vidíte, a možno bude lepšie, keď doteraz, dúfam, že odteraz to tak nebude. Že možno to bude lepšie, keď doteraz by ho nedal v Prievidzi na basketbal, minimálne do 15. roku veku. Do 15. roku veku ho dajte na iný šport, kde ho naučia skákať, behať, síle, rýchlosti, atleticite a potom ho doneste a potom ho naučíme basketbal, že ho v podstate častokrát tých vysokých potrebujete ochrániť pred niektorými mládežníckymi basketbalovými trénermi, pretože im ide tak o výsledok a tak im nejde o ten development, že sú schopní ten potenciál tých basketbalistov zabiť. To nechceme. A ako som povedal, od U20 nebolo treba mať veľké očakávania, ale na druhú stranu poviem inak. Ak by hral Golian, ak by hral Minaroviech, ak by hral zranený Simonides, ešte možno teoreticky zranený Rišo Ondruš, a my by sme fakt postúpili. Hovorilo by to niečo iné o slovenskom basketbale? Rozumiete, čo hovorím, že vlastne ten výsledok je len distrakcia? Že vlastne vy sa musíte sústrediť na ten proces? Náš problém je, že nemáme 10 Golianov. Náš problém je, že nemáme 20 Randuškov. A na konci dňa, keď sa pozriete, vedie to historicky najlepší výsledok. Darmo, že sme zostúpili, to historicky najlepší výsledok mládežnícky basketbal v ére samostatného Slovenska dosiahol. Oni dosiahli 2 víťazstvá na majstrovstvách Európy A kategórie. A v podstate naše tabuľkové zaradenie v rámci FIBA je, že vlastne vy keď skončíte niekde 16. 17. v B kategórii, tak to je naša úroveň. Všetko nad je super. Hej. A U20 sa vôbec do FIBA rebríčkov neráta. To som ani ja nevedel. U20 sa neráta do FIBA rebríčkov. A čo sa týka U18, ako som povedal, v zápase s Francúzskom 4 minúty dokonca sme viedli obod. Lenže vy keď ten super, keď má 10 rovnocenných hráčov a vy máte 4 rovnocenných hráčov, to sa hrá ťažko. A to je úloha, a v tomto prípade to poviem za Prievidzu, hej. A to je obrovská úloha, aby sme na tomto pracovali. A keď sa pýtate na úspešnosť akadémií, viete, tam je dôležité, kto vo vedení tých akadémií je. Či tomu tí ľudia rozumejú. Či rozumejú tomu, čo je to development hráčov. A typický príklad v Košiciach, napríklad som veľký fanúšik trénerky Jalčovej v Košiciach, kde naozaj sa veľmi snaží, robí to tým developerským spôsobom, nehľadá výhovorky. Nedávno sme rozprávali o tom, či tie deti majú hrať 10 minút štvrtinu, 8 minút štvrtinu, ona nevidí problém. A ona povie, no tak čo, tak budú hrať 10, aspoň budú mať väčšiu kondíciu. Hej, proste. A mne sa páči jej prístup. To naopak predtým jej predchodca, ktorý naháňal výsledky a vedel to dobre predať tým rodičom a sponzorom, to som presvedčený o tom, že to bolo na úkor rozvoja hráčov. Kto tým napríklad trpel, bol určite 2012 Gdula. A to znamená, že motion creates motion. Som presvedčený o tom, že postupne sa budú chytať ďalší a ďalší tréneri, ktorí majú záujem. A Slovenská basketbalová asociácia nedávno organizovala výberové konanie pre 7 trénerov do Belehradu na špičkovú kliniku, kde bol Messina, kde bol Željko Obradovič. Však tam tí experti, čo vypisujete po sociálnych sieťach, veď ste mohli sa prihlásiť a mohli ste ísť osobne sa Željka Obradoviča opýtať, čo hovorí na to, že v U10 hráte čiaru. Ste sa mohli opýtať. Kto sa prihlásil? Prihlásilo sa 10 trénerov. U nás je problém, že u nás ani nie je záujem o vzdelanie. Oni to len deklarujú. A vlastne 8 z nich nikto ani nepozná. To sú nováčikovia, to sú úplne nové tváre, ktoré dúfame, že teda to bude to zelené a rastúce a môžeme sa pohnúť ďalej. Ale základ pre dosahovanie výsledkov je vyžadovanie
A ešte poviem poslednú vec, kde máme obrovský problém v Prievidskej akadémii. A vy keď sa chcete zlepšovať, tak to musíte vyhodnocovať. A keď to chcete vyhodnocovať, tak to musíte merať. My sme nemerali. Ani 2 roky dozadu šéf-tréner v Prievidzi ani vlastný tím nedokázal odmerať. A to sa rozprávame, ako že to vymýšľame teplú vodu. TSM-ka, ktoré fungovali v 70. 80. rokov, oni všetci merali. Oni všetci mali vyhodnotenia od Cooperovho behu 12 minútovky cez, pull-upy, sit-upy a tak ďalej. Jednoducho, čo sa dá merať, musíme merať a vyhodnocovať. Zabudnime na to, že niečo budeme hodnotiť voľným okom a pocitovo. To nie sú dáta. Dáta a musíme na to ísť vlastne vyslovene manažerským spôsobom a takýmto spôsobom vyhodnocovať. A potom vyžadovať. To je kľúčové. Takže hlavná otázka je nie, čo robia zahraniční tréneri v reprezentáciách. Hlavná otázka je, čo robia slovenskí tréneri v kluboch a možno aj českí tréneri v kluboch, pretože ak si slovenský rodič myslí, že český development alebo kluby v Čechách sú nejaký Disneyland, no odpovede, že nie sú. Stačí sa pozrieť na hráčov, ktorí z Čech prišli. Český FIBA ranking, alebo teda FIBA ranking hovorí jasne, Česi sú len pár pozícií pred nami. Ich lídri reprezentácie sa basketbal naučili hrať mimo Českej republiky. Na to, koľko peňazí investujú do rozvoja hráčov, keby to fungovalo, tak tam nemôže byť úspešná Get Better Academy. To znamená, že zoberte si len slávny Nymburk. V mládežníckych kategóriách od Interu sucho dostane o 30 a môže ísť domov a rozmýšľať nad tým, ako sa robí development. To znamená, čo sa týka rozvoja, prístupu, vyžadovania, a dôslednosti, učenia charakteru a disciplíne sa máme čo učiť od Interu a od mládežníckeho trénera pána Vimera. A my budeme chcieť byť follower v tejto veci, budeme chcieť významne pomôcť v dodávaní hráčov do reprezentácií a musíme začať od kvantity a potom, ak chceme vychovať profesionálov, najprv my musíme mať profesionálny prístup. To sú teda tie medzinárodné konfrontácie a celkovo nejaký pohľad na ten mládežnícky basketbal na Slovensku a možno najlepšou ukážkou alebo najlepším príkladom je začať od seba, pozrieť sa na to touto optikou a keď sa vlastne môžeme dostať aj konkrétne k Prievidskej basketbalovej akadémii. Vy už ste povedali, že nie ste spokojní s tým súčasným stavom a v tomto nastavení, čo vlastne vy môžete zmeniť, keď opäť začneme od seba, aby ste dokázali posunúť aj ten slovenský basketbal a išli nejakým príkladom a vedeli nastaviť tie trendy? No môžem povedať, že som mimoriadne sklamaný. Že vlastne 9 rokov podporujem Prievidskú basketbalovú akadémiu ekonomicky. Významným balíkom peňazí, to nie je málo. A vnímam to tak, že vlastne vy keď nemáte nastavený systém, tak polievate púšť. A to sa dialo. A vnímam to, že som vlastne minul peniaze, oni reálne až tak slovenskému basketbalu nepomohli. Pomohli možno pár jednotlivcom. A je to hrozná škoda. Mňa to mrzí. A pred 2 rokmi som vstúpil do akadémie ako člen správnej rady, zase so záujmom pomôcť a boli 3 problémy, ktoré som identifikoval. Prvý je facilita. To znamená, že keď sme hovorili o tých problémoch, zoberte si Poliakov. Poliaci z európskych fondov postavili facility a dneska urobili obrovský krok vpred, čo sa týka volejbalu, basketbalu, tých palubovkových športov. Myslím, že na olympiáde porazili volejbalisti Poľska, Spojené štáty. Poľsko, povedali by ste niekedy pred 20-25 rokmi, že raz budete závidieť Poliakom? To sa dnes deje. Keď prijete do Varšavy, Varšava vyzerá ako downtown Chicago. Proste oni správnym spôsobom využili eurofondy na investície do infraštruktúry. Keď hovoríme o infraštruktúre, tak na Slovensku máme deficit v športovej infraštruktúre viac ako 0,5 miliardy eur. Jednoducho deti nemajú kde športovať. Hokejisti nemajú kde hrať hokej, hádzanári nemajú kde hrať hádzanú, atleti nemajú kde trénovať, plavci nemajú kde plávať a tak ďalej a tak ďalej. Takto keď ideme, tak vlastne facility, ktoré sa postavili za komunistov, tak odvtedy sa toho veľa neurobilo a keď tak nekoncepčne. To znamená, že toto bol prvý hlavný problém. Facilita. My máme nedostatok zariadení, kde môžeme trénovať, kde môžeme využívať ten čas na tréning a zlepšovanie a rozvoj. Môže to byť horšie, ale môže to byť ďaleko lepšie. To bolo ad 1. Ad 2, to bol veľký problém a ten stále hovorím je nábor. Pretože ak poviem, že na Slovensku je 4 000 basketbalistov a vo Francúzsku viac ako 700 000, tam sa nikdy nedostaneme. Ale prečo by nás nemohlo byť 8 000? Prečo by nás nemohlo byť 12 000? Nedávno som pozeral taký podcast, kde hokejista Radivojevič bývalý
sa sťažoval na to, že v hokeji na Slovensku nemáme mládežnických trénerov, že to sú animátori. Ja som sa pousmial, ale zároveň som si uvedomil, čo by som ja dal za animátorov. Pretože čo je úlohou animátora? Animátor má atraktovať tie deti pre tú aktivitu, má vyvolať lásku k tej aktivite, má ich tam atraktovať čo najviac. Keby sa aspoň toto dialo v basketbalových kluboch, alebo v tomto prípade v Prievidzi, kde sa extrémne podceňuje nábor, robí sa nedôsledne, alebo sa nerobí vôbec. Minulý rok sme spustili kampaň, ktorá má stála nemálo peňazí, ale tie lídy, ktoré vlastne ten rodič, keď závolá a chce to dieťa prihlásiť, tak to je líd s tým kontaktom. A to treba okamžite riešiť. V mojom biznise vieme, že vlastne to je do 24 hodín, že tento železo sa kuje za horúca. A ten, kto to mal na zodpovednosť v Prievidzi, to nechal kľudne týždeň, 2 ležať a tie lídy vychladli a bol to neúspešný projekt. V porovnaní s tým, ako nám to beží teraz. Že Dominik Kilian a Mišo Porúbčan to majú na starosti a naozaj do 24 hodín to obvolávajú a za podstatne menej peňazí v náborovej kampani máme dramaticky lepšie výsledky. To znamená, druhý problém je nábor. Jedine z kvantity urobíte kvalitu. Vy keď nebudete robiť nábor, keď budete čakať, čo vám bývalí basketbalisti donesú na tréningy, z toho veľa neurobíme. Tretia zásadná vec bolo riadenie. Vy môžete mať systém, aký chcete. Vy keď tam nemáte funkčných ľudí a v tom systéme tých funkčných ľudí neriadite, tak generujete problémy. Vy sa nedokážete rozvíjať. A dokonca ani funkčný systém v Prievidskej akadémii nebol. Pretože každý tréner si riešil svoje a v podstate niektoré týmy boli preferované viac, niektoré menej, podľa toho, ktorý tréner koho mal, ale to tak nemá fungovať. To tak nemá byť ani zďaleka. A nemôže to fungovať tak, že vy máte orchester, kde povedzme, aj keď máte vzdelaného toho trénera, to znamená, že on jeden vie hrať na husliach, ďalší vie hrať na violončelo, ďalší vie hrať na trúbku, na bubny, ale keď to nemá dirigenta, no tak každý si hrá, čo chce. A to bol presne problém prievidského basketbalu. Každý si hral, čo chcel. No a tým pádom mojou snahou bolo posledné 2 roky identifikovať, dať tam toho šéf-trénera, dať tam toho dirigenta a aj to zlyhalo. Jednoducho, to je jedno zlyhanie za druhým, čo je získavanie skúseností. Samozrejme, ja teraz sa nebudem sťažovať a plakať, ale riešim. To znamená, že našou úlohou bude akadémiu prekopať a radšej ako niečo opravovať, postaviť to možno úplne na novo. A veľmi s tým pomáha Andrej Červenka a dúfam, že teda on bude obrovský asset pre budovanie a rozvoj akadémie. Aj v tom predošlom podcaste, kde sme sa tu spolu rozprávali, ste práve spomínali Andreja Červenku ako takú naozaj obrovskú a asi aj najvýraznejšiu posilu nielen pre A-tým, pre ten realizačný tím Gereta Mariho, ale pre celú organizáciu. Skúste teda priblížiť vlastne, k akým zmenám už došlo v priebehu tých posledných mesiacov, kde je teda veľmi výrazne zaangažovaný aj práve Andrej Červenka. Ako som povedal, chceme vytvoriť vysokopracovné prostredie. To znamená, že keď sa niekto chce len obšmietať okolo basketbalu a brať za to peniaze, tak sa obávam, že Prievidza nebude tá vhodná destinácia. Zároveň chceme trénerov, ktorí budú príkladom a budú sa zaujímať, budú mať ownership, budú mať vysokú pracovnú etiku a nejaké vyfajčievanie kade-tade po rohoch a nezáujem, proste to nebude fungovať. To sú dospievajúci chlapci, ja sa potom dotknem aj dievčat, to sú dospievajúci chlapci. Oni potrebujú mužský vzor. Ten mužský vzor jednoducho, ten tréner má byť v šejpe. Ja neočakávam, že mladí chlapci budú chodiť bruchatí, potom akože jak ukážeš hoď a bež, ty môžeš ukázať akurát tak hoď a stoj, to je ad 1, ad 2, budete dodržiavať životosprávu. Ja som vyčítal trénerom, že ako máme chcieť dodržiavanie životosprávy od dospievajúcich chlapcov, keď jeho tréner buď fajčí, alebo pije nadmerné množstvo alkoholu, nezdravo sa stravuje, hej, to všetko je nedisciplína. To znamená, my ho vedieme k disciplíne a my sami sme nedisciplinovaní. Ako chceme vychovať z hráča charakter, keď ho postrádame u toho trénera? To znamená, to sú všetko problémy, ktoré my musíme vedieť riešiť. Zároveň, viete, ja rozumiem tomu, keď niekto má kvalifikáciu a má vzdelanie trénerské. Ale darmo ty máš vzdelanie trénerské, keď nemáš ownership a nemáš záujem. A typický príklad je, keď vezmeme hráča z Topolčian, zo Žiliny, z Bánoviec, do Prievidze, do určitej miery my preberáme zodpovednosť a my ho berieme na internát a my sa nemôžeme tváriť, že nás sa to netýka. Samozrejme, že určitú časť zodpovednosti prenesieme aj na toho chlapca, ale rovnako tak chceme tú kalokagatiu, ten rozvoj tela i ducha. To znamená, nám predsa musí záležať na tom, aké on má známky v škole. Máme vynikajúci vzťah s Prievidským gymnáziom, máme výbornú spoluprácu s pani riaditeľkou.
Ale keď sa nám prievidskí tréneri nezaujímajú o študijný prospech, o správanie a tak ďalej, ako ho vychovávate? To si naozaj prídeš jak do roboty, že prídeš na tréning, odrobíš si to, hej, že vlastne častokrát sa dialo, že neskoro na tréning a rýchlo zavčasu z tréningu a podobne. Kde máš záujem? Ako často s tými chlapcami rozprávame? Veď oni majú svoje mentálne problémy, dospievajú. My ho nemôžeme nechať tak a zrazu na konci sezóny zistíme, že nám vlastne chlapec končí s basketbalom, ktorý rok predtým bol v All-Star U15, lebo nezvláda školu, lebo on si myslí, že z neho basketbalista nebude, lebo. Ale to je náš job, to je naša zodpovednosť. Veľké posily, teda akadémia privítala do tých trénerských radov. Sú to či už mená zo zahraničia, mladí ambiciózni slovenskí tréneri, ale aj skúsenosti, ktoré práve pomáhal dotiahnuť tie príchody Andrej Červenka, ktorý preberá vlastne zodpovednosť za tú športovú časť akadémie. Ako hodnotíte tieto nové príchody a čo by mali práve tie mená priniesť pre akadémiu? Čo si od nich sľubujete? No predovšetkým si sľubujeme angažovanosť. My potrebujeme vysokú mieru angažovanosti, vysokú mieru pracovitosti, vysokú mieru záujmu. Hej? Pretože my to nemusíme volať controlling, tlak, to je záujem. A ak ten tréner nemá záujem, je mu to jedno, a je neambiciózny, alebo ak má ambíciu smerom k sebe, to znamená, on chce naháňať medaily, tak vlastne je to v neprospech rozvoja hráčov. Najprv sa dotknem dievčenskej zložky. My sme prevzali od pána Blaha dievčenskú zložku a myslíme to vážne. A s dievčenskou zložkou to myslíme veľmi vážne. Ja sa v súčasnosti neviem veľmi vyjadrovať ešte k ženskej zložke. Ja som tam totálny nováčik. Ja budem potrebovať pár rokov na to, aby som navnímal osoby, obsadenie, pomery, chápanie súvislosti. Zároveň ale treba povedať, že my sme s tým, ako sme prevzali tú partiu dievčat od pána Blaha, tak sme prevzali spolu s trénerkami, spolu vlastne, akože, že beriete to všetko. Hej? A po roku je najvyšší čas to posunúť niekam inam. My chceme ukázať rodičom, dievčatám a celej tomu basketbalovému, ženskému basketbalovému prostrediu, že to v Prievidzi myslíme vážne. A to znamená, že sme hľadali čo možno najlepšie riešenie na pozíciu šéf-trénera k dievčenskej zložke. Niekoho, kto je pracovitý, niekoho, kto má záujem, kto má skúsenosť a chce to robiť. A v rámci dostupnosti sme teda angažovali do Prievidze pána Porúbčana. Mišo Porúbčan je nesmierne pracovitý, veľmi mu na tom záleží, je skúsený, to sa krásne prejavuje. Výborná spolupráca doteraz s Andrejom Červenkom. Je bývalý reprezentačný tréner, to znamená, že tam sú obrovské skúsenosti a my chceme ubezpečiť rodičov aj dievčatá, že to naozaj myslíme veľmi vážne a tie vízie sú v dlhých rokoch dopredu. To znamená, postupne zo spodu my budeme budovať tú pyramídu tak, že vlastne sa chceme postupne dopracovať až k ženskému basketbalu a postupne cez tie nižšie súťaže uvidíme, kam nám to dovolí. Ja tam dnes ešte nedovidím. Keď sa tam dostaneme, tak samozrejme dovidíme ďalej, ale chceme a máme ambície robiť kvalitný dievčenský basketbal. Netreba zabúdať na to, že významné osobnosti ženského basketbalu pochádzajú z Prievidze. A pani Obertová je bývalá hráčka Prievidskej mládežníckej akadémie a dnes je špičková rozhodkyňa. A Zuzka Žírková je vlastne ikona slovenského basketbalu a uvidíme v budúcnosti, keď nebudeme takí malinkí z hľadiska ženského basketbalu, budeme ďaleko väčší, možno, že aj jej srdce bude volať naspäť do Prievidze. V každom prípade chceme dodávať dievčatá do mládežníckych reprezentácií. Chceme byť dôležitou súčasťou dievčanského basketbalu. Takže aj týmto smerom idú investície. Posilňujeme tie dievčatá, náborujeme. Veľa ľudí v Prievidzi stále nevie, že dievčenský basketbal je v Prievidzi. Konec koncov za to môže aj akadémia v Prievidzi, ktorá to dávala jasne najavo v minulosti, že dievčatá to nie je basketbal, to je košíková a to nechceme a nech idú robiť gymnastiku alebo tancovanie. Chceme, záleží nám na to, budujeme, pracujeme a dávame to jasne najavo aj angažovaním Miša Porúbčana. Čo sa týka mládeže, extrémna priorita bude dávaná na nábor.
A my chceme a budeme spolupracovať so školami, budeme mať krúžky, my potrebujeme stovky detí. Jeden len porovnanie. Peter Torda nedávno popisoval v rozdieli medzi slovinským basketbalom a slovenským basketbalom. Slovinci vyhrali majstrovstvo Európy U20, vyhrali majstrovstvo Európy U18. Jeden malý detail a poviem vám to všetko. V chlapčenských kategóriách U16 na Slovensku máme niečo malinko viac ako 30 tímov. V chlapčenských kategóriách U16 v Slovinsku majú viac ako 180 tímov. To znamená, my zlyhávame naprieč Slovenskom v náboroch, v aktivite smerom k náboru a v počtoch. To znamená, jedine z kvantity urobíme kvalitu. A tam sa postupne dostávame k tomu, prečo dnes U20, U18, U16 nám vyzerá tak, ako vyzerá. Pretože sme zlyhali v minulosti v náboroch. Roky 2017, 2018, 2019 sme totálne zlyhali v náboroch. Naháňali sme medaily v kategóriách U11, U12, ktoré sú úplne irelevantné. Seriózni tréneri sa pri takýchto kategóriách ani pri pive nebavia o medailách. Tam je kľúčový ten development, ten rozvoj, tie počty tých detí, vyvolávanie lásky k tomu športu, pretože to dieťa, keď miluje ten šport, tak nemáte problém s tým, že ho to nebaví a tak ďalej. On to chce to robiť navyše, venuje tomu čas, rád dribluje, rád strieľa, rád ide von, rád je s tou loptou a tým sa zlepšuje. Takže nábory budú absolútnou prioritou. No a potom to bude prerozdelenie hráčov na rôzne kategórie, kde rôzni hráči potrebujú rôzny prístup. A teraz vlastne k tomu budeme prispôsobovať trénerov a trénerský stav. Môžeme možno spomenúť aj nejaké konkrétne mená, ktoré okrem tej dievčenskej zložky posilnili akadémiu. Vypichol by som napríklad Andriusa Banisa, ktorý vlastne prichádza z Litvy a pôsobil a vychovával tam talenty Žalgirisu Kaunas, čo je veľká vec, že sa podarilo dotiahnuť takúto veľkú posilu. Absolútne. Sme za ňo veľmi radi. Vlastne budujete medzinárodnú organizáciu a pre všetkých je zaujímavé to, že máme Patrika, Američana, dátový analytik a zároveň bude v akadémii a má skúsenosti s univerzitným basketbalom a má ten americký prístup. Andrius má ten litovský prístup, kde viete dobre, že pre Litovcov je basketbal náboženstvo. A čo ho presvedčilo, aby prišiel do Prievidze, kde kdekoľvek, kde sa pýtal, všade povedali Prievidza, jasné, poznáme. Oni to poznajú cez Vladasa Garastasa, že vlastne ich legenda litovského basketbalu vyhral československý titul práve s Prievidzou a je tam tá silná litovská stopa. To znamená, že všetci mu povedali, že Prievidza je vlastne taký slovenský Žalgiris Kaunas, takže tomu viacej nebolo treba vysvetľovať. A veľmi sa mu páči pracovná morálka, celá organizácia a bude obrovským prínosom pre kategórie U16, U18. Dominik Kilian a Marko Grenda sú mladí, ambiciózni tréneri, ktorí sa prišli predovšetkým do Prievidze učiť, pracovať, ale zároveň sa učiť, zlepšovať a chcú byť v problematike trénerstva úspešní. Ďalej chceme rozvíjať Miša Suriaka, ten bude robiť U23 a U20 pod dozorom Andreja Červenku. To znamená, áno, zároveň angažujeme niekoľko pomocných trénerov, uvidíme, možno časom sa z nich stanú hlavní tréneri, takže áno, to sú mená, ktorými sme posilnili akadémiu. To sú zaujímavé zmeny, ktoré ste tu aj teraz pomenovali a téma, ktorú sme už naťukli aj s Andrejom Červenkom, keď sme sa tu pred pár týždňami rozprávali, ako sa vlastne dá merať úspešnosť akadémie, lebo spomínali ste, že dobre, z hľadiska výsledkov, trofejí sme boli možno druhá najúspešnejšia akadémia po Interi v Prievidzi, ale čo je vlastne to meradlo úspechu pre akadémiu a ako si budete vedieť zhodnotiť, či už o rok, alebo potom neskôr, že dobre, tie zmeny, ktoré sme urobili, ideme správnym smerom? To je dobrá otázka, pretože viete, úspešnosť záleží od vytýčených cieľov. A ak vy máte vytýčené ciele, že vlastne chcete zbierať medaily v U13, U14 a dosiahnete ich, tak ste úspešní, ale z vášho pohľadu. A znovu, vy potrebujete ten helicopter view, ten nadhľad, pretože ten tréner, ktorý je zavretý v telocvični dennodenne a má trošku ambície a on sa nedíva na to, čo bude v U16, U18, U20, tak si naháňa tú medailu a to sme videli, že U11, U12 ani nie sú majstrovstvá Slovenska, to je festival, kde vy sa snažíte atraktovať tie deti, doniesť čo najviac tých tímov, urobiť veľkú akciu. Myslím si, že sa to Slovenskej basketbalovej asociácii podarilo v tom Šamoríne, že to bolo veľkolepé, veľmi dobre zorganizované. A potom niekto má nutkavú potrebu niekde vypisovať, že majster Slovenska v U12, to je nezmysel, to vidíte, že ten človek je úplne mimo reality. A teraz ako chcete robiť nejaký development hráčov s ľuďmi, ktorí sú mimo reality?
A to znamená, že niekoľkokrát som povedal, ako majiteľ klubu, teraz nehovorím o akadémii, lebo to je občianske združenie, ale ako majiteľ klubu BC Prievidza, mňa vôbec nezaujímajú medaily. A tu sa dotknem už spomínanej tej U20, kde napríklad povedzme si o súťaži U20 minulý rok, ktorá sa uskutočnila, finálový turnaj sa uskutočnil v Prievidzi. A vlastne, ja hovorím, U20 bude veľký problém. Už len to, keď som videl tú kvalitu, ktorá sa diala v súťaži. To znamená, našim najväčším problémom, ktorý máme, je nedostatočná kvalita v slovenských súťažiach. Aký zmysel má, keď v U14 Prievidza ide do Bánoviec a vyhra 136-9? To má aký zmysel? Už tá kvalita v semifinále, ja som bol veľmi sklamaný z toho, že líder Nitry, ktorý hral proti Prievidzi a očakával som 30-40 bodov, tak ho ubránila 2009. Ak ho v semifinále ubráni 2009, tak čo my čakáme, že uhráme proti Írsku, Švédsku alebo ďalším krajinám na mestrovstvách Európy? Vy keď sa neviete presadiť o minimálne kategóriu vyššie, vy na mestrovstvách Európy nemáte šancu. A to nie je, že sa nevie ten hráč presadiť o kategóriu vyššie, veď on sa nevedel presadiť proti 2009. Náš Tomáš Hronský v podstate ubránil lídra Nitry na 10 bodov, mal 5 faulov, neúspešný trash talk voči Tomášovi a to bolo všetko, čo sa predviedlo. A ja som to povedal aj majiteľovi Nitry, že nehnevaj sa na mňa, ale keď som sa pozeral na zápas o 3. miesto, ja keď som bol agent, po 5 minútach zavriem počítať, že ja si tam nemám čo poznačiť. Tá kvalita, to bolo ortopédia proti očnému, to bolo veľmi zle. Akože záleží samozrejme na tom, aké máte nastavené kritériá. Vy keď máte nastavené kritériá, že OK, akože, že máte nízko, tak nízky štandard sa vám stáva novou realitou a tým pádom to bolo super, hej? Ale keď máte nastavené kritériá vysoko máte nastavené kritériá z hľadiska obrany, z hľadiska individuálnych činností jednotlivca, z hľadiska herných riešení, decision makingu, to bolo veľmi zle. A vlastne Prievidza hrala finále. Dobre, ale vy si uvedomte, že akú kvalitu má tá súťaž, keď Prievidza vlastne U20 nemala. Jediný hráč U20 2006 je Hričo. 2007 je Krucký, čo vlastne ani nebol produkt Prievidskej akadémie, toho sme stiahli z Bystrice. A potom už to boli len 2008 2009. To znamená, že ten Inter samozrejme hrá úplne inak s Golianom ako bez Goliana. A tým pádom vlastne s Golianom Inter dominuje. Ale keď Prievidza hrá finále s týmto, tak ja hovorím, že mať veľký problém v U20. A to sa nakoniec aj ukázalo. Veľmi kľúčové bude aj v rámci akadémie vlastne prepojenie toho celého programu a to, čo hovorí Andrej Červenka, aby celá tá akadémia, celý prievidský basketbal hovoril rovnakým jazykom. Vlastne od tých najmladších kategórií, aby hráči videli ten priestor, kam sa chcú posúvať, aby sa práve cez nový tím U23, k čomu sa tiež ešte môžeme na záver dostať, aby videli tú vlastne jasnú cestu až do A-tímu BC Prievidza. Asi takým tým snom je, aby fanúšikovia videli, ako hrajú za ten prievidský klub, prievidskí odchovanci, čo je niečo, čo sme riešili vlastne aj pri tom poslednom podcaste, kde sme sa venovali najmä tomu Ačku. Začneme tým, že ak chcete hrať profesionálny šport a profesionálny basketbal, v prvom rade ten naratív, ten pohľad zo strany vlastne verejnosti. A veľmi často u nás je to vnímané ako nejakí upotenci, ktorí vlastne ani nie sú inteligentní dosť na to, aby mohli robiť niečo iné. A tu upozorním na jednu vec a to je vlastne vývoj AI. Umelá inteligencia spôsobí dramatickú zmenu na trhu práce. A už teraz to vnímame, ale v najbližších 3 rokoch napríklad, podľa analytikov v Spojených štátoch AI nahradí alebo úplne vytesní 15% jobov, 15% prác. A AI zrýchli procesy, robotika dokáže zjednodušiť a zlacniť výrobu. A napríklad ako veľmi postihnuté budú takzvané, v ekonomike to voláme white collars, biele goliere. To sú všetci tí manažéri, ktorí vlastne chcú prerozdeľovať robotu a peniaze a prekladať papiere z jedného časti stola na druhú časť stola a ešte k tomu potrebujú budžety a controlling, no tak tých aj nahradí. Všetky tie opakované činnosti, my to už dnes máme v holdingu, od poistných matematikov, cez likvidátorov, právnikov, ajťákov, to všetko vlastne dnes bude ohrozovať AI. A jednu z vecí, ktorú AI rozhodne nedokáže ohroziť, činnosti, kde je extrémne potrebná empatia, vzťahy, budovanie niečoho, to znamená rozvoj, napríklad craftsmanship. Craftsmanship rozumie remeslo, to znamená remeselníci v príjmoch pôjdu vysoko hore, pretože ich bude nedostatok. A hrať basketbal je remeslo.
Veď to je remeslo. Zároveň vlastne živiť sa športom je obrovské privilégium. To znamená, to remeslo a jeho cena pôjde extrémne hore a to dnes zažívame. Tá inflácia je brutálna v basketbale. Postupne zároveň vidíme, ako vysychá a to americké potrubie, to nazvem. To znamená, že chlapci, ktorí je 18 000 hráčov vo vysokoškolských súťažiach v Spojených štátoch. Oni snívajú ten svoj sen o NBA, akurát, že NBA v tom drafte je 30 v prvom kole, 30 v druhom kole. To je 60 hráčov, to znamená, dokopy ich máte 450 a všetci ostatní môžete ísť do roboty, alebo si hľadajte angažmá niekde inde. Bude to G-League, ktorá zase toľko neplatí, alebo idú overseas, to znamená, že do Európy a vlastne tá pipeline bola, že prišiel z univerzity výborný chlapec, u nás dostal niekde 2, 2,5, 3 000, záleží na jeho kvalite, máte rookies, ktorí berú 7, hej, ale to je úplne iná kvalita. A tak to vysychá. Napríklad tým, že v NCAA vlastne sa platia veľké peniaze a dokonca teraz tí hráči môžu hrať dlhšie, ešte aj po škole. To znamená, že nás sa to nedotklo, ale napríklad handlovej sa to tento rok dotklo, že máte tam hráčov, ktorí vám ani neprídu, alebo sa zbalia a idú hrať ešte univerzitu. Plus tam zarábajú šialené peniaze. Zoberte si len Noah Reynolds. Noah Reynolds na Texas Christian University posledný rok zarobil $820,000. U nás dostával $3,000 mesačne. OK, to bola tá hokejka na konci, ale ak on tie milióny bude zarábať, 3-4 roky, významná časť tých hráčov buď odmietne NBA, že ani tam nejdu, lebo na škole zarobí viac, alebo má zarobené a on povie, že mám vzdelanie, mám zarobené, ja sa nejdem niekde mlátiť napríklad na Slovensko za 2-3 tisíc eur, proste kašlem na to. A tým pádom vám to vysychá. Čiže aj z tohto pohľadu, keď sa vy pozriete za tie pomyselné 2 kopce do budúcna, tak vy musíte mať akadémie, vy musíte rozvíjať hráčov a zároveň je to mimoriadna motivácia pre tých hráčov, že vlastne bude extrémny dopyt po tom remesle, že vlastne do športu bude prichádzať viac a viac peňazí a firmy budú zarábať viac peňazí, pretože budú šetriť práve vďaka AI na nákladoch, výroba a poskytovanie tovarov a služieb, tie náklady pôjdu dole a tým pádom si môžete viac peňazí dovoliť dať do športu a tým pádom ich bude nedostatok a tým pádom tá inflácia bude citeľná a tým pádom ten mladý športovec, ten mladý basketbalista si môže byť vedomý toho, že ja to poviem inak. Ak teraz naskočí herná klauzula Jakubovi Mokráňovi, tak Jakub Mokráň bude patriť medzi 1 až 2 najlepšie zarábajúce percentá v ekonomike Slovenskej republiky. Až takto, keď to dáme, tak takto to je. A tým pádom by to mala byť mimoriadna motivácia pre chlapcov, ktorí majú to privilégium, že na to majú tela, majú na to fyzionómiu, že to môžu robiť. Ešte otázka, či na to budú mať hlavu a disciplínu. Som veľmi rád, že sme dnes otvorili opäť viaceré zaujímavé témy a informácie, ktoré tu padli a verím, že opäť v priebehu sezóny ešte bude priestor ísť podrobnejšie do niektorých tém, lebo naozaj je tam čo preberať a ten mládežnícky basketbal na Slovensku. Veríme, že to pôjde dobrým smerom a že práve akadémia BC Prievidza Academy môže nastaviť ten trend a že to budeme hodnotiť pozitívne. Pán Miller, ďakujem vám za váš čas a nezabudnite sledovať nielen sociálne siete BC Prievidza, ale rovnako aj Prievidskej akadémie, aby ste boli v obraze a pokiaľ ste rodič a máte doma dieťa, ktoré hľadá nejaký spôsob, kde sa vyžiť, kde nájsť tú svoju cestu, tak práve prievidský basketbal a aktuálne ešte prebiehajúci nábor môže byť tá správna cesta. Určite áno. A radi to dieťa privítame, pretože sme presvedčení o tom, že basketbal v Prievidzi bude vedený profesionálmi, bude vedený spôsobom, že budeme tomu dieťaťu rozvíjať tela i ducha a vlastne keď mne ako rodičovi záleží na zdravom fyzickom a mentálnom vývoji môjho dieťaťa, tak v Prievidzi by som ho určite donesol na basketbal.